práve preto, že Volt má ambíciu si vytvoriť svoju vlastnú európsku skupinu, ktorá je postavená nie na tom, že zliepame národné strany, ktoré deklarujú akúsi zhodu na ich hodnotách a programoch. Volt je postavený na tom, že všetky kapitoly Voltu naprieč Európou kandidujú s jedným spoločným programom. Na tomto programe sme spolupracovali vo všetkých krajinách veľmi dlhé obdobie, veľmi participatívnym procesom, ktorý bol otvorený komukoľvek, kto chce byť súčasťou tejto zmeny. A toto je ten program, za ktorý keď budete hlasovať, budete vedieť, že každý jeden zástupca Voltu v Európskom parlamente presadzuje tento program. A to, som presvedčená, dodáva úplne inú úroveň transparentnosti a demokratickej reprezentatívnosti bruselským procesom, a to je presne to, za čo je dnes Európska únia kritizovaná, že občania majú pocit, že tá dohoda nie je úplne férová a nevedia, čo tam tí európski zástupcovia robia. Tak Volt vám garantujem, že bude presadzovať presne ten program, za ktorý nás budete teraz voliť.